Budeš mať lepší balans. Bude to na Facebooku. Takže 3 kliky, na podnápad. Na jednej ruke, ale na jednej. Ale dole, Dole s Riťou, to čo robíš? Tak ale to sa podopíra žalúdok. To čo je hento? Počkaj, som mal ešte to... Ešte sa len Ja to spravím. Poď, čakaj. Počkaj, teraz to mám pohaviť. Počkaj, teraz to mám tu. Počkaj, Paolo, Ja to spravím. Ja sa úplne dolu a spravím. Ja to spravím. Poď. 3 kliky, 3 vina. To bola slabota. Aha, je to tu. To nebol klik, je to tak? Nie, urob ešte raz. Počkaj. Paolo, dávaj. Chlapci, ale zase si zoberte vek. Tak ale sa povedal, že sa cíti na Oni, 30. vieš, chlapci majú 20 a... Chlapci majú 20. Ja mám 17. Ale nie, že sa budeš žívať tým Ja rastom. som po operácii kebuce ešte. Tam mám malaký jak ty. Ale nečakaj zázrak. Trička si také rada, že si tu... Ja. Vieš, že poskaval, ale nechcem, vieš, odstup. Dole aj zlatou. Čo je? Paolo, ale ty sa podopieráš tou ciklou. Ty iba hlavu dávaš dole. Hej? Kokot, švika. Urobil som švikosaný. Aj tak som urobil 3. Ja tam pomôžem. Máme nejak